Dobre, no tak naša téma je dneska introverzia. No, kto je introvert? Môžeme tým začať. No, zo svojej skúsenosti by som povedala, že introverti sú hlavne takí tichí pozorovatelia a ak sú v nejakej sociálnej situácii, tak najskôr počúvajú a vnímajú, čo sa okolo nich deje. A ak chcú, tak zapoja sa do rozhovoru. Ak nie, tak jednoducho sú ticho, na čo väčšinou ostatní ľudia reagujú, prečo si tak ticho. To určite každý introvert pozná. Ale tak to neznamená, že nemá k tomu čo povedať. To jednoducho je o tom, že buď analyzuje danú situáciu alebo tému rozhovoru, alebo jednoducho nemá tú potrebu vyjadriť sa. Nevidí v tom nejaký význam aktuálne. Byť introvert je normálna charakterová črta, je to typ osobnosti, tak ako extrovert, a obidve tieto typy osobnosti majú svoje extrémne variácie, ale neznamená to, že ide o nejakú poruchu alebo chorobu, ktorú treba liečiť. Problém nastáva skôr vtedy, pretože človek sa rodí s typom osobnosti. Problém nastáva skôr vtedy, keď človek sám, to dieťa, alebo jeho rodičia, alebo všeobecne spoločnosť zasahujú do jeho osobnosti tým, že sa ho snažia preinačiť. A vtedy vlastne z toho môžu vzniknúť nejaké psychické problémy, niekedy až neurózy. Z osobnej skúsenosti nepoznám nikoho takého, ale už vlastne tá podstata, že keď ide niekto proti vlastnej povahe a vlastnému telu, vtedy tam prichádza k narušeniu, skôr či neskôr. A k takej určitej nevyrovnanosti, ktorá sa potom samozrejme prejaví fyzicky a psychicky. No, takže hovorili sme, že introverti sú tichí ľudia. Neznamená to, že sú vždy aj hambliví. Ako pri niektorých to je, ale väčšinou je táto neistota prameniaca z neznalosti určitej situácie, alebo keď sa v nej ocitne prvýkrát. Ale to je neistý každý človek vlastne. Ak niekto nevie, ako sa má napríklad správať v určitej spoločnosti ľudí niektorých, aký je tam v úvodzovkách dress code. Teraz nejde o oblečenie, ale vlastne o myšlienky a o ich prejavy a vlastne či môže zapadnúť k ním alebo nie. Vlastne, že to, čo sa patrí v tej konkrétnej spoločnosti alebo nepatrí. Áno, hej, že aby nevzniklo nejaké fopa, lebo introverti sa veľmi radi vyhýbajú konfliktom, teda keď nie sú naozaj nutné, tak sa im snažia predchádzať, ako sa len dá. A naozaj nemajú radi také tie small talks, také tie rozhovory o ničom, napríklad o počasí, alebo ja neviem, rozprávať sa. Proste také zo slušnosti, že naozaj. Ako bolo dnes v práci, alebo hej, ako sa máš, čo máš nové. Také nemožné otázky, že na ktoré človek ani nevie odpovedať. No, hlavne napríklad, keď stretneš niekoho po 3 rokoch a spýta sa ťa, ako sa máš, no tak ako v 2 vetách 3 roky sa nedajú zhrnúť, tak to ako je úplne neopodstatnená vec. Keď ide o človeka samozrejme blízkeho, ktorí majú 2-3 takých naozaj veľmi dobrých kamarátov, tak tam je to opodstatnené, lebo to chcú naozaj vedieť, ale stretnúť skupinu 20 ľudí a zaujímať sa, len aby to nevyzeralo, že je nejaký problém, ako sa majú, tak to zase nie. To nie, to je zbytočné. A okrem toho ich to aj vyčerpáva.
Lebo základný rozdiel medzi introvertom a extrovertom je v tom, že extroverti medzi ľuďmi získavajú energiu a introverti naopak im odchádza tá značná časť energie a potrebujú ju zase nadobudnúť v tichu sami so sebou pri nejakých činnostiach, ktoré ich naplňajú, napríklad, čo ja viem, malovanie, čítanie, záhrada, príroda. Hej, príroda, také naozaj, čo sa dá byť sám so sebou. Tak si dobíjajú baterky. Takže to je asi taký najzásadnejší rozdiel. No hovorí sa o introvertoch, že vedia veľmi dobre počúvať a vnímať, ale nie len, že počúvať ako fyzicky, ale naozaj aj navnímavať a porozumieť človeku. To znamená, že druhí ľudia s nimi radi hovoria, alebo sa cítia vypočutí. A nikto ich neprerušuje, keď potrebujú len rozprávať, dostať zo seba nejaký problém. No, všímajú si napríklad veľa detailov, to, čo si extroverti nevšímajú. Extroverti skôr vnímajú situáciu ako celok a introverti analyzujú, skúmajú tak, ako keby dávajú z detailov dohromady, čo sa deje. Že v podstate si môžu, že keď je nejaké dianie spoločenské, tak sa možno snažia z výrazov tvári zistiť, že o čo sa vlastne jedná, že ako vlastne tí ľudia reagujú a tak. Áno, viac vnímajú neverbálnu komunikáciu a viac ju študujú vizuálne, kým pristúpia k tomu ktorému človeku. Extrovert je viac spontánnejší v tomto. A introvert si koľkokrát aj rád premyslí, čo dopredu povie, ako by chcel, aby to vyznelo, že má tam nejakú vnútornú prípravu, aby si bol istý, že situácia pôjde dobrým smerom. No a extrovert je skôr taký spontánnejší. Takže si to človek síce plánuje, ak sa vôbec dostane k slovu. Hej, áno, lebo neviem, či je to úplne pravda, ale že vraj introverti hovoria tichšie ako extroverti, takže keď sa stretne nejaká takáto skupina, tak ak aj introvert sa niekedy odhodlá niečo povedať a už teda vie ako, tak ak ho prehluší ten druhý len tým hlasovým fondom, tak ako nedostane sa k slovu, ale zase to nebere ako tragédiu. Takže vlastne to klasické, ak sa hovorí, že mal by si sa viac rozprávať s ľuďmi a keď už sa s nimi rozprávaš, tak ti buď skáču do reči, alebo ťa nepočúvajú, alebo ich to nezaujíma. No, ide o to, že sa snažia vysvetliť možno aj svoje emócie a svoje náhľady, možno až do najmenších detailov niekedy. Nie teda všetky typy introvertov, ale sú aj také. A vlastne extrovertovi stačí, nechcem to povedať tak nahrubo, ale jemu stačí poznať ten základný rámec a vie k tomu pristúpiť. Nepotrebuje až také detaily. Proste povie, ako to je a keď potrebuješ viacej, tak sa ho máš opýtať. Hej, že áno, že to je jeho ako prístup. On nepotrebuje hneď poznať celý životopis alebo niečo. No a je fakt, že introverti si ani k sebe nepustia každého. Keď z niekoho majú taký zvláštny pocit, alebo vedia, že tak možno, že s týmto človekom niečo tam nesedí, tak sa mu snažia vyhnúť. Takže to je také, oni nejdú tak, že skúsime. Tak niekedy je to aj tak, že vlastne čím máš viacej známych, tak tým viac musíš byť potom aj v strehu, keď ideš po ulici, že aby si vedel, ako ho máš pozdraviť a tak, že je to také, no. To neviem, aspoň ja to tak mám niekedy, že
niekedy niekoho stretnem a nie som si istý, či toho človeka poznám alebo nie a potom som nepokojný z toho, že či som ho mal pozdraviť alebo nie. Aha. No mne sa stáva, že bývam často zamyslená, ale ako väčšinou si všimnem, že aspoň, že periférne. Že tohto asi poznám a veľa ľudí mám tak, že poznám ich, ale neviem odkiaľ a niekto sa mi zdraví a ja si rýchlo neviem vybaviť, ale väčšinou to skončí vzájomným smiechom, takže to je tá dobrá vec. No a vlastne majú menej priateľov ako introverti, ale o to hlbšie sú tie vzťahy. Ako nehovorím, že extroverti sú povrchní, to nie, to rozhodne nie, ale tým, že introvert má menej vzťahov, tak sa im ako keby venuje viac. Takže sú také ako prehlbenejšie. Vlastne aj tú živu, ktorú má, tak si rozloží na tých pár vzťahov, aby mu to vystačilo, než ako extrovert, ktorý sa v podstate rozdáva, alebo a on sa asi nerozdáva, on skôr prijíma, alebo neviem. No hej, tak on má energiu z tých ľudí a je rád v spoločnosti a tak introvert nepotrebuje toľko. Zase jeho by to vyčerpalo, to by zase išiel sám proti vlastne sebe. To si mi pripomenula ďalšiu vec, že teda neviem, ako za mňa, že by som povedal, že není úplne pravda, že by ako introvert by som nemal rád spoločnosť, len skôr je to také, že si možno tú spoločnosť vyberám, alebo tak, že síce aj keď sa v určitej spoločnosti možno cítim byť potom unavený, vyčerpaný, ale je to také, že to možno stálo za to, že keď si v dobrej spoločnosti, tak ti to nevadí. Kdežto keď si v spoločnosti nejakej nepríjemnej, tak tá únava ti príde skôr taká otravná, že to proste nechceš. Áno, presne. Že vkladaš ten čas a živu do niečoho, čo ti je nepríjemné, alebo... Hej, ja tomu hovorím, že mám reflex na útek. Nie. A keď som medzi skupinou priateľov svojich, tak keď jednoducho nemám energiu, tak prestaneme rozprávať, ale každý tomu rozumie. Človek je vtedy schopný aj naposledy vydýchnuť. Áno. Že sa mu nechce odísť. Že je to vlastne tak. Presne. A ešte taká vec, že neznamená to, že každý introvert je hanblivý, jednoducho nechce byť stred pozornosti a nevyžaduje to. Jasne. A to neznamená, že by s tým mal nejaký problém, ale keď nechce, tak hej. Najmä keď ide o neznámych ľudí, tak to je také, že začne v hlave analyzovať, že kto to budú, čo si budú myslieť a je to také, že keď to porovnáme so skupinou priateľov, tak tam je tá dôvera a tam vie, že aj keď niečo povieš, takže sa neurazia. Takže že v podstate ani nejde o teba, že čo si budú myslieť o tebe. Že tebe to nevadí kvôli sebe, ale to, že či náhodou na nich nevplývaš nejak, že či im nespôsobuješ stres alebo niečo. Presne. Takže veľmi radi sa vyhnú napríklad nejakej prednáške alebo prezentácii alebo v škole. Áno, alebo nejakej, aj keď má podať príhovor na oslave, tak je to preňho výzva, lebo všetci na ňo pozerajú a to je to posledné, o čo stojí, hej. Takže, hej. A vlastne preto aj to mnohokrát vyzerá, že nemajú veľké sebavedomie, ale oni sú zrovnaní sami so sebou, teda až na výnimky, ale tak to je pri každom type osobnosti. Jednoducho majú na seba väčšie nároky. Teraz som chcela povedať, že majú nároky aj na to okolie, ale tak to je zase asi človek od človeka. Ako sebavedomie môže mať úplne rovnaké, len to inak prejavujú. A
ľuďom s iným typom osobnosti sa to môže zdať, že sú v strese, ale není to úplne pravidlo, to nie. Hej, mnohokrát si najradšej robia veci samostatne, lebo už to majú premyslené a neradi sa v tomto spoliehajú na ostatných ľudí a vlastne nie sú, nechcem, aby to vyznelo zle, ale nie sú úplne taký ten, že team player, že jednoducho, keď dostane sám úlohu, cíti sa v tom omnoho bezpečnejšie a pohodlnejšie a spraví to aj efektívnejšie, lebo nemusí stále to konzultovať s inými ľuďmi a má to väčší zmysel. Vlastne ani nemá dojem, že by niekoho obťažoval, alebo tak. Áno, hej, presne. To aspoň ja napríklad tiež, napríklad teraz tak aktuálne, keď sa riešila výstava, tak tiež mi je nepríjemné komunikovať s tými ľuďmi, lebo mi to, nechcem pôsobiť, že od nich stále niečo chcem, alebo proste, že ich tým obťažovať, aj keď rozumiem, že oni sú tam od toho, ale že ako keby som mohol, tak si to najradšej spravím všetko sám a s tým, že mi vlastne nikto nepovie, že som ho na niečo využil, alebo tak. Že tam vlastne nevzniká ten priestor na to. Hej, presne, tak. Čo sa týka introvertov napríklad v škole, tak väčšinou je to takéto dieťa, ktoré vyzerá, že sa tak oddeluje od ostatných, ale môže to byť tak, že buď ono sa nechce rozprávať s ostatnými ľuďmi, lebo má na to nejaké dôvody a keď je 7 hodín zatvorené v škole, tak veľmi sa teší domov, pretože tam nabere svoju energiu. Ešte keď má toxických spolužiakov. Áno, to je druhá vec, ale čo som ešte k tomu chcela, že väčšinou je aj vyčleňované z kolektívu, lebo je jednoducho iné ako ostatní. Akčné ako väčšina. Áno, a väčšinou, to som si všimla, že introverti nemajú radi kolektívne hry. Hlavne také, že basketbal, vybíjana, futbal a takéto. Lebo to bola jedna z takých, ktoré mi išli. Alebo keď to bolo také, že sme boli na telesné akože čokoľvek, keď sme boli v triede len ľudia, ktorých som mohol považovať za kamarátov. Áno. Že tam neboli nejakí, čo by si robili srandu, alebo proste taký toxický odpad, jak tomu teraz hovorím. Hej, takže, čo ja viem, šipky, alebo niečo také je ideálne. Lebo jednak sa v tom môže zlepšovať, jednak sa to dá hrať individuálne. Nikto mu do toho nehovorí a neorganizuje ho, pokiaľ si vyslovene niekoho nenajme, že teda, že nauč ma to. Introverzia, ešte to by som spovedala, že introverzia nie je úplne, že autizmus. To je dosť veľký rozdiel. Introvert jednoducho niekedy sa mu nechce ísť do spoločnosti a chce ostať sám so sebou. Čo sa týka autistu, on je na tom skôr tak, že doma má svoje bezpečné prostredie, ktoré vie predvídať, ktoré môže kontrolovať. Ako náhle príde von, je to pre ňoho mnohokrát taký pocit nebezpečenstva, že čo sa teraz stane, je tam veľa zvukov, veľa nepredvídateľných ľudí, ťažko sa tam zaradiť a je to pre neho obrovský stres. Napríklad. Takže pocit ohrozenia a versus chcieť byť sám, tak to je veľký rozdiel napríklad. Čo sa týka extrémnej introverzie, tak tam napríklad sa môže vyvinúť sociálna úzkosť. Vlastne to je o tom, že človek má strach určitých sociálnych situácií. A ak k niečomu dojde, tak nevie to riešiť tak, že
že no stalo sa, ideme ďalej, hej, jednoducho cíti sa veľmi trápne, je taký, že najradšej by zmizol z povrchu zemského a jednoducho je cíti sa, ako keby ho každý sledoval, že čo urobí ďalej a je z toho veľmi nervózny a koľkokrát sa môže aj zakoktať alebo a vlastne tento človek sa snaží vyhnúť takýmto situáciám. To teda niečo podobné ako sociálna fóbia. Hej, áno. Čo už sme mali rozhovor. Hej, presne, takže no, ale a vlastne sociálna fóbia môže byť aj súčasť autizmu, ale stále to zase není už autizmus. To má niekoľko stupňov, nedá sa to ako hodiť všetko do jedného vreca. Lebo napríklad strach z verejného vystupovania alebo zjedenia a pitia v prítomnosti iných ľudí alebo účasti na spoločenských podujatiach a pri sociálnej fóbii už ide vlastne o to, že človek má fyzické prejavy. Má potenie, červená sa, trasú sa mu ruky, je mu zle a točí sa mu hlava, hej, že to už je naozaj také veľmi... No a z toho sa môže ešte ďalej vyvinúť aj nejaká depresia, ale takto už zachádzame veľmi ďaleko. Neviem, Peťo, ešte by som sa ťa možno spýtala, No. lebo ja a telefonovanie, to je kapitola, že ako to máš ty? No tiež, keď viem, že niečo potrebujem vybaviť a musím tam zavolať, alebo respektíve aj nemusím, môžem napísať mail, ale viem, že to zavolanie je efektívnejšie a rýchlejšie, ale je to strašné akože premáhanie sa a dokopávanie sa, že radšej by som išiel bojovať s drakom, než ako toto riešiť. Aj keď hej, ten telefonát napokon prebehne rýchlo, lenže je to také, no pretože je tam tá komunikácia, aj keď mám možnosť napísať správu alebo mail, síce mi to trvá niekedy 2 hodiny, aby som napísal jednu vetu, ktorú nakoniec pošlem, ktorá vlastne mi ostane z celého slohu po úprave. Áno, ja to tiež tak mnohokrát. Ale aspoň mám približne istotu, že som tam nenapísal niečo nevhodné, alebo niečo také, že aj keď občas si hovorím, že možno je lepšie fakt povedať veci na rovinu, že tá druhá strana to pochopí, než ako stratiť 2 hodiny tým, že to budem písať. A možno, že tým, jak nad tým premýšľam dlho, tak to možno dopadne ešte horšie, než ako keď to poviem na rovinu. Mne sa niekedy podarí vytvoriť taký takú vetu, že niekedy si to odporuje, takže nakoniec to aj tak musím celé prepísať, lebo najradšej by som tam obsiahla všetko, a aby to bolo stručné, jasné, výstižné. Mám o tom určitú idealistickú predstavu a chcela by som ju naplniť, no ale mnohokrát sa stane, že jednoducho sa to aj tak otočí, že úplne opačne. Potom koľkokrát zostanem v pomykove, ale radšej zostanem v pomykove pri e-maili, ako zostať ticho v telefóne. To je. Aj ušetríš baterku na mobil. No a hej, ak to má kredit, tak je kredit. Hej, že je to rozhodne menej stresujúce. Neviem, máš niečo ty? Mne ešte napadlo k tomuto, čo sme sa teraz bavili, že mal som raz robiť rozhovor, akože s tým, že dostal som otázky a v maili bolo, že je to tak na pol hodinku, hej, a ja som to poslal vlastne na druhý deň, lebo mi to zabralo možno 2 hodiny, kým som na to všetko odpovedal, na všetky tie otázky. A nakoniec sa to síce aj tak nedostalo do časopisu, akože nevyšlo to, ale
proste hej, že aj keď je to možno pár otázok, tak to není na pol hodinu, lebo ja musím rozmýšľať, čo tam napíšem, aby to nebola blbosť, hej. Že proste ide to na verejnosť a človek si premyslí, čo tam napíše. No v súvislosti s týmto mi ešte napadá napríklad pohovor do zamestnania. To je ďalšia veľká kapitola. Je to pre mňa veľmi komplikovaná situácia v tom, že som si vedomá, že keď sa uchádzam o nejakú pozíciu, je tam určitá náplň práce a viem, že zamestnávateľ vyžaduje, aby to robil človek, ktorý ovláda toto a je osobnosť niečo, ja viem, taký, hej. A ja viem, že obidvaja vieme, že sa to ukáže až potom, ak tam nastúpim, ak ma teda zoberú. Ale na tom pohovore sa musím tváriť mnohokrát, že som niekto, kto vôbec nie som, len preto, aby som urobila dobrý dojem a mohla potom ukázať tie svoje kvality v tej práci. Lebo ako je pravda, neviem prezentovať veľmi dobre sama seba, lebo jednak sa nechcem chváliť a povedať niečo, čo si druhý vezme, že tak ona vie toto, tak a potom ja očakávam, že to potrebujem vedieť perfektne, aby som dokázala, že to naozaj ovládam. A na druhej strane jemu možno stačia nejaké základy, ale ja už som v strese, že čo ja viem, áno, mala som maturitu z nemčiny, ale napríklad už som 10 rokov nehovorila. A teraz, keby odo mňa chceli, začali by so mnou komunikovať tvárou v tvár, tak neviem sa rýchlo zorientovať a môže to vyzerať ako podvod, že som klamala. Hej? A to mi vadí, tak to tam radšej nenapíšem, aby s tým nebol problém. Hej? A viem, že škodím sama sebe, ale ráda sa vyhnem potenciálnym. To asi tiež tak. Tiež nezvyknem spomínať, že mám vyštudovanú animovanú tvorbu, aby ľudia neočakávali, že budem robiť animácie. Alebo niečo také. A vlastne to nesúvisí len s pohovormi do práce, ale tak všeobecne, keď sa riešia nejaké také podobné veci. Že keď aj sa s niekým rozprávaš, ja neviem, na nejakú podobnú tému a tiež mu nechceš povedať podobné veci, aby nemal náhodou očakávania, že nakoniec bude potom sklamaný, keď zistí, že... Áno. Aj, že keď napríklad už niečo vyrobím a páči sa mu to, dobre, to je už hotová vec. Ale pokiaľ sme len v teoretickej rovine, tak radšej to nespomínam, kým to není evidentné. A ešte, čo teda ja som objavila, lebo snažila som sa znova dostať sa k angličtine, no a ako rada komunikujem s ľuďmi, ale najlepšie ktorých poznám, lenže keď ide o učenie sa cudzieho jazyka, tak väčšinou sa komunikuje s nejakým lektorom a poradili mi, že aby mi teda som nemala stres toho, že spravím chybu, tak hovoriť sama so sebou, self-talk. A pred sebou, no niekedy si poviem, Pane Bože, akú blbosť si to povedala, ale není to niečo, čo musím potom riešiť, že Ježiš, aké to bolo trápne. Hej? To ja sa cítim trápne už keď si predstavím, že mám rozprávať sám so sebou. No. Ale keď sa zaverem do izby a teraz si poviem, tak dobre, dneska si budem rozprávať o filmoch, len tak jednoducho, prirodzene o niečom, čo mám rada napríklad, alebo o knihe, ktorú som čítala, alebo o niečom, čo sa stalo včera. Tak potom naberiem akoby také sebavedomie a vlastne potom sa mi aj lepšie prechádza do toho ďalšieho štádia, keď už hovorím s niekým iným. Lebo Chápem. no.
Takže Že vlastne ti to pomáha sa pripravovať ako keby, no, že si vlastne rozhovorená už. áno, hej, presne. A už tak nerozmýšľam o tej formulácii vety a tak podobne. Lebo už získam určité frázy, určité návyky, takže to tak na To je začiatku. zaujímavé, by som to možno skúsil, aj keď neviem, len keď si to predstavím, tak mi príde, že už je to vlastne ďalšia vec, že sa vlastne vyčerpávam tým rozprávaním. Sice akože zvyknem si blabotať alebo kecať len tak pre seba, ale Ja som najskôr chcela tak, že si budem písať, lenže jednak som zistila, že je to strašne zdĺhavé a no dobre, bolela ma ruka a na počítači to bolo zase také, že napísala som, vymazala som, napísala som 3 vety a zrušila som celý súbor, lebo hovorím, toto nemá zmysel. A vlastne keď rozprávam a neviem, ako sa povie určité slovíčko, tak začnem ho popisovať, čo je hypotéka, tak poviem, platí sa to mesačne, treba ísť na to do banky a takto, že akože hlavne nezostať ticho. Lebo ako, naučila som sa napríklad v Rakúsku, že dobre, nemusíme si úplne rozumieť, čo sa týka reči, ale ak sa obidvaja snažíme, tak vieme dôjsť k nejakému výsledku. Ale pokiaľ je na to tá druhá strana sama a ja zostanem ticho len preto, že sa bojím niečo povedať, tak nikdy to nikdy ten výsledok nebude existovať, lebo ona sa nemá s kým dohovoriť. Takže koľkokrát sme sa aj zasmiali, ja som povedala niečo totálne absurdné, ale ona už potom aspoň vedela, od čoho sa odraziť ďalej. A potom sa teraz pýtala, toto si myslela a už sa dalo nejako ďalej fungovať. No. A vlastne tým chcem povedať, že vlastne cudzí jazyk pre mňa ako komunikácia v cudzom jazyku pre mňa ako introverta bola dosť veľká výzva. A nemyslela som si, že existujú spôsoby, ktoré to raz môžu prelomiť a podarilo sa. Čiže vlastne pre teba ako introverta je jedna vec komunikovať a druhá vec komunikovať ešte v cudzom jazyku. Že v cudzom jazyku sa snažiť ešte vyjadriť a nájsť tie správne slova, čo máš niekedy problém aj v rodnej reči. Ale no, v rodnej reči sa snažím popísať to, čo najpresnejšie a v cudzom jazyku sa snažím dohovoriť. Keď idem do reštaurácie, musia vedieť, čo chcem jesť. Takže keby som zostala ticho, tak no, to by nešlo. Zostala by som hladná. Dobre, tak by som to teda asi ukončil, že myslím si, že bolo povedané toho dosť. A možno kto chce, tak môže pod video do komentára napísať svoje skúsenosti s introverziou. Tak ďakujeme za váš čas a pozornosť a tebe tiež ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem.